Ale keď sa človek stane pokorným, hneď ho obklopí milosrdenstvo a jeho srdce si je vedomé božskej pomoci, pretože nachádza určitú silu a istotu, ktorá do neho prúdi. A keď človek vníma príchod božskej pomoci, potom jeho srdce naplnené vierou a chápe, že táto modlitba je útočišťom, zdrojom spásy, pokladom istoty, útulok, ktorý zachraňuje pred pokušením, svetlom pre tých, ktorí sú v temnote, liekom v chorobe, ochranným štítom vo vojne, ostrým šípom namiereným proti nepriateľom, jednoducho povedané, množstvo týchto dobrých vecí vstupuje do srdca skrze modlitbu. Toto pripomenutie ovocia modlitby je veľmi dôležité v súčasnosti, keď v chápaní kresťanského života prevláda skôr hľadanie naplnenia sociálneho aspektu učenia evanjelia. Dobročinnosť sa dáva natoľko do popredia, že u niektorých takmer udusí túžbu a úsilie po tom, čo je najdôležitejšie, hlboký až mystický vzťah s Bohom. Toto sústredenie na vnútorný život sa stáva až niečím podozrivým v dnešnej dobe, pretože nie je meradlo na posúdenie tejto aktivity. Zápas s vášňami pestovenečnosti, boj s myšlienkami, úsilie o sústredenosť pri modlitbe, to všetko sú aktivity, ktoré sa nedajú vtesnať do nejakej štatistiky, čo bolo urobené. Vnútorný život neprináša uspokojenie, ktoré dávajú vonkajšie aktivity. Svätí otcovia však svojim učením protirečia tomuto trendu súčasnej doby a svorne hlásajú, že práve ten skrytý vnútorný život prináša skutočnú transformáciu srdca a mysle. A ako pripomína svätý Izák, množstvo týchto dobrých vecí vstupuje do srdca skrze modlitbu.